Tokijská kaviareň Mori Oshi, neviem, ako sa tam po japonsky. Uči. Je určená výhradne pesimistom a všeobecne negatívne naladeným ľuďom. Mori Oshi sa morozní ľudia cítia bezpečne a nikomu neprekáža, keď sa tvária naštvane, nekomunikujú alebo len tupo zazerajú. V japonskej spoločnosti, kde sa považuje priam za povinnosť byť vždy úctivý a vrúcný, je takáto kaviareň oázou pre negativistov. Atmosféru dotvára aj nápojový lístok s bizarne dlhými názvami nápojov. Skvelé, počúvajte. Napríklad, môj otec zmizol pred 22 rokmi a jediné, čo po ňom ostalo, bol list s textom Pegas existuje. To je názov nápoja, upozorňujem. Ďalší, k narodeninám mi mama poslala melón od nás z dediny a ja som nemal to srdce povedať jej, že melón mi už nechutí. Ja som sa tak smiala, počúvajte, toto je úžasné, lebo tam nevycítite nič, aký by to mohol byť nápoj, alebo z čoho, hej, aspoň trošku, keď to tak čítaš, že ako to vzniká. My máme veľmi dobrú, už takú staršiu pani kamarátku v Amerike, ty ju poznáš, Evu, a ona nás naučila robiť výborný welcome drink, tak kamikadze ho volá. Pamätáš si? A tak som sa jej pýtala, že čo to ten názov, že ako to vzniklo, a ona povedala, Ježiš Maria, no tak zo skúsenosti samozrejme, a povedala, môj muž Milan, keď ho pil, tak sa tak dogrcal, že sa 2 dni nevedel postaviť na nohy. Ja citujem, hej? No tak to je ideálny názov, nie pre nápoj do tejto reštaurácie. Jaké kamikadze? Môj muž sa tak dogrcal, toto keď si niekto prečíta. Mne sa to strašne, to je dobrý nápad. Áno, lepšie ako keby to tí prastarí rodičia no. Japoncov. No. Skončili horšie. Nie, mne sa to veľmi páči, to je skvelý nápad. V Japonsku nápad. Sa tomu hovorí negativisti a u nás frfľoš. Jeden taký pán učiteľ bol známy frfľoš a istí manželia mu poslali po synovi hrušky. Doniesol hrušky a povedal, rodičia pozdravujú, posielajú hrušky, pán učiteľ. Oni tie hrušky sú mäkké ako hovno a tvrdé, sladké ako med. Pán učiteľ stretol jeho mamu a frfľal a povedal jej, ale Mariška, ten syn, mali by ste ho trochu poučiť, však on tak škaredo rozpráva, škaredo vravel, no mali ste mu takú dať po papuli, že by si bol hneď zuby obsral. Potom stretol ešte toho otca, ktorý bol otec svetaznalý, Amerikán, vrátil sa z Ameriky a povedal, Jožko, frfľal, ja som taký znechutený, syn škaredo rozpráva, tvoja žena škaredo rozpráva, však trošku ich pouč, nech hovoria krajšie. A on tak mávol rukou, zasmial sa a povedal, čudujete sa, v ríti boli hovnovedia. Ale... Aby bolo jasné, napríklad moja svokra, ktorú zbožňujem, aby bolo jasné, musím to povedať naozaj. Pozdravujeme ju. A úprimne to hovorím, úprimne hovorím to zo srdca, Danka, pozdravujem, ale musím to povedať, ona je presne ten typ frfloša v reštaurácii. Ona má obrovské vysoké nároky na každú jednu reštauráciu, kde je, a málo ktorá splňa tie požiadavky. Ale ona je ten typ, že ona sa nesťažuje hneď, keď treba, ale až keď doje a zaplatí. A aj minule toto robila a hovorí, že a tak mi zabalte to, aj toto mi zabalte. Čašník došiel, ale pani, tá stolička je naša. A minule doniesli dezert a boli tam 4 lyžičky k tomu, 4 lyžičky. A ona sa začala rozčulovať, že to, čo to má znamenať, aké 4 lyžičky? Ja som si objednala, ja sa nebudem deliť. Pozdravujem. Že už brala, že naznačujú, že áno, že si aj s nami si musí dať. Pozdravujeme ešte raz. Volali mi z Mori Oshi. Hej. Áno, lebo nemajú tam žiadny slovenský nápoj. Majú japonské, samozrejme, rôzne iné národy, slovenský nemajú. Tak som trošku pracoval na tom a už to majú na jedálnom lístku, teda nápojovom lístku, a nápoj bude mať takýto dlhý názov, že
Dlhý nápoj na krátke vzdialenosti so zrýchlením 3 sekundy na 100 kilometrov, že aj gépard zhorí závisťou. A japonský to je, že džinčica. To kombinuje s džinom, no. No, výborný. Ja by si dal. Aj manžel by si mal dať iné. Vyzerá nebezpečnejšie. Daj, my si nedokončíme. Toto je jedna vec, že keď sa hostia takto tvária, že sú ufrflaní a nechce sa im toto, ale u Čechov v Česku je taká reštaurácia, my tam boli s kamarátmi po ceste do Prahy. Je to takom stredovekom štýle zariadené a tam zase tí... To je tak postavené, tá obsluha, že vy si to máte vychutné, že sa k vám správajú, ako keby, ste ani tam proste neboli. Mm-hmm. A to sa naozaj, to je veľmi zaujímavý koncert, lebo my sme si tam sadli a neviem, že čo to také môže byť, čak ako jak nás môžu. A teraz prišiel ten čašník, taký ofúčaný, hodil tam to menu len tak pred nás a na nás, a môžem takým hlasom na nás zaučal, že budete len sedieť, alebo radšej radšej vypijete. A my, že tak, ale že sme nebol tu ešte čašník. A to sa vám není zdvihnúť rite a prísť ku nášmu baru. A teraz my tam tak sedeli a ja hovorím, tak ja si dám whisky s ľadom. A on s ľadom, to sa ti do toho rovno môžem vyštáť. Ja to... Počujte, ja som nevedel, čo mám robiť. A do toho, a to hovorím, tak ja by som možno zmenil a on pij a neotravuj. Čiže... A na konci, počujte, ale to fungovalo aj na záver. My sme už odchádzali a ja on povedal tú sumu a ja som chcel, že toto je na tringe, on to si strž do ryti, vieš, ako... Normálne, takýto koncert. Kde to je potom, nám povedz, že sme sa zastavili? Je to, ja som videl. Podľa mňa už to skrachovalo.